sa volám Martin Bezdeka. Sme teraz na našom cvičisku tu v Pachforte, to v Rakúsku, kde je veľký poligón, kde je veľa špeciálnych klzných ploch, kde sa trénuje rôzne manévrovanie s autom. Najprv som teda začal v pretekárskej školy, kde sme sa učili správne jazdiť, rýchle jazdiť, stopu v zákrutách a tak ďalej, takže som sa postupne k tomuto takto prepracovával. No potom som zistil, že už môj vek asi na pretekára není, takže sa mi páčila práca inštruktora, takže som začal chodiť do Nemecka, do Rakúska na školenie. Som si splnil taký sen, že som stále blízko svojich aut a náplní a proste baví ma to. Takže robím to už nejakým 8 rokom, takže už som v tom dlho. Sú vlastne také tie dva základné šmiky, ktoré sa tu riešia, a to je šmik nedotáčavý, ktorý je na predných kolesách, kedy vlastne auto v zákrute vám nechce zatočiť a má tendenciu ísť von cez predné kolesa. V taký moment ja musím ubrať na volante, trošku vyrovnávať kolesa, samozrejme ubrať na pedálu plynu, snažiť sa srovnať to auto, jak sa mi chytnú predné kolesa, skúsim opäť znova zatočiť. Pri tom pretáčavom šmiku vám vlastne ide zadná časť auta, vám vynáša sa von zo zákruty a predná časť auta sa stáča po smere zákruty. Tu musím reagovať veľmi rýchlo, predovšetkým na volante, uberem samozrejme plyn a rýchle tzv. Kontrujem volantom do opačnej strany, než je tá zákruta. Čiže točím volant proti vybočujúcej zadnej časti toho auta. Niekedy sa vám auto prekmikne na druhú stranu, takže musíte zase točiť rýchlo na druhú stranu, vyrovnať to auto a potom ešte treba pridávať plyn a jak hovorím, verte mi, že človek, ktorý v živote ten šmik nevyskúšal, tak pridávanie plynu vo šmiku to bude to posledné, čo by ho napadlo. Tu na tých našich cvičiskách chceme týchto ľudí to naučiť, takže je lepšie si to vyskúšať tu na cvičnej ploche, kde je dostatok únikovej zóny, než niekde na parkovisku alebo ešte niekde horšie, niekde v lese. Zatočí si doľava, doprava, ale nepúšťajte volant. Ľavú ruku dávam sem na stred volantu, no na stred, točím doľava a pravú ruku pomaly presúvam do tejto pozície, sem. Mám znova 3/4 na 3, ale už mám vytočené kolesa. Mám priestor a môžem si ešte viac pritočiť, aniž by som si krížil ruky. Takto prejdem celý kruháč, kol dokola, aniž by som si krížil ruky. Doprava. Doľava plyn. Bez plyn doprava. Stačí doprava. Doľava plyn, plyn. Šmiku som sa zúčastnila ako spolujazdec, veľmi sa mi to páčilo, najmä tá časť, keď sme išli z kopca dole, vlastne tam sme si trénovali šmik. Možno sa to zdá byť na prvý pohľad jednoduché, ale naozaj tento kurz nie je až taký jednoduchý a určite by som to odporúčala každému, kto má vodičský preukaz, aby si zdokonalil svoje schopnosti. Ďakujeme, uži si to.